pekne chlapec dlho udrží. Tak Senci je rovina, tak čo by tam mali nerobiť? Čo iné sa učia Senci? Však je ten jeho kamoš. Ale mne už to začína ísť. Však tam som sa učil na tej rovinke. No. Senci je až dobrý skater, ale toľko mramoru. Čo má to? A má on aj rukavky, čo kuroval? On nemá rukavky. Podaj na prednom, 15 metrov. Ideš na prednom. Na prednom. To je zjemne do Dunaja. Blim. Košilu si po mňa? Čo? Ja ne. Mario, padni. Dobre, Oliver, ideš ty teraz? Pozeraj. To je downhill toto. To je strašné. Slúchatka v ušách. Dneska tie schody. Co? Dneska tie schody.